Takže čaute ľudia a dneska si zahrajeme, dneska budeme spektiť v Rankedoch Reloadoch na Unreal ranku. Bol by som rád, keby ste mi dali odber so zvončekom a lajky a potom vo videu sa dozviete, či sme našli nejakého prohráča, budem ukazovať aj staty, či niekto má earnings. Takže my sa môžeme pustiť do toho. Takže my už sme v hre a uvidíme. Schválne napíšte mi do komentára, či nájdeme nejakého prohráča z earnings. A my sa ideme zabiť. Inak musel som dať solo duo, aby mi stačilo proste skočiť dole alebo niekto ma zabil. Takže uvidíme. Keď chcete vidieť pokračovanie, tak chcel by som mať na tomto videjku aspoň 10 lajkov. Takže my ideme spektiť, no. Vidíme, či nájdeme nejakého prohráča. Tak. Nájdeme nejaké fighty. Nie, počkaj. Tak. Nejaké fighty by sa to hodilo. Zatiaľ sa to nikto nefajtí. No, už sa fajtia, ale neviem nájsť nikoho. Inak dostal som taký nápad, či by ste chceli, aby som natáčal Bravko. Mám tam, že 16 max tierov, mohli by ste mi napísať do komentára. Ja by som si vás kľudne pridal, stačí mi napísať IDčko, kto hrá Bravko. Ja tam docela pušujem tie max tiery, mám tam teraz 16 max tierov. Kamarátovi som tiež pomohol pušnúť 10 a môjmu bratovi som pušnúť 21. Lebo on mal pár max tierov a ja som mu pušnul ešte tých, ktorých ja mám. Ale je to inak mega easy. Ale až tak to nehrám, lebo nemám s kým hrať. Niekedy zahrám s kamarátom, ale podľa toho, či ja nemám tréning, on nemá tréning, alebo nemáme zápas, alebo na nejakom turnaji sme. No, máme tu nejaké fighty. OK. Dostala snipe. GG. Ideme pozrieť inde. Aha, typek je v zóne. 0 kg. Títo typci už majú 4 kg. Nejaké také najeté fighty tu nie sú. Tak poď. Pušni ho. Nice. OK, malý damage. Dobre, toto je slabý fight. Ty kokso, presne teraz som prepol na hráča, ktorý dal insta hlavu. Tento týpek má dobrý aim. Tak ukáž nejaké build fighty. A tento typek je dead. GG. Tak poď. Ukáž sa. OK, tu sú zatiaľ slabé fighty. Typek má spasa, tak poď. Uhraj niečo. Nice. OK. Typek mu proste skočil na hlavu a skoro na to zomrel. Typek tu má legendárnu boltku, hej. No to nie je boltka. Neviem, jak sa tá snipa volá. Tak poď, ukáž mi nejaké brutálne fighty. Tento typek má sweet combo. Tak uvidíme, či to je tryharder.
Zatiaľ to nie sú také fajty, ako som očakával. Myslel som, že to je niečo viac. Tak poď, máme tu build fight. OK. Typek vie hrať actually. Pekný full box. A typek mu utekol. Škoda. Ale vracaj mu šoty. Tak poď. Poď. Dáš 1v2. Poď typku, skoč na ňo. Toto chcem vidieť. Či skočí. Skoč na ňo, typku. Zatiaľ žiadna akcia, no. Popravde. Mali sme tu jeden taký crazy fight, ale typek mu zdrhol. Tak poď. Nie sú tu vôbec žiadne build fighty. To je škoda. XD Goty Emilio. Tu sme našli The Unique 72, jeho teammate Bastiano 7. Tak poď, ukáž sa. Dobre. Nice. Zatiaľ tu nie je poriadna akcia. Myslel som, že to bude lepšie. Typek hra solo duo, tak poď. Tak počkajte, niečo si pozriem. Škoda, typek nemá earnings, ale Battle Royale hral docela dosť. Mal tam Unreal. Ale inak earnings tu nemá. Škoda. Tak môžeme ísť naspäť. No poď. Typci majú 11 kg. Typek sa tu volá Šiška. Mohli by sme čaknúť. Počkaj, ešte pozrieme event. 6 PR. No. Inlinings, škoda. Škoda, no. Typek mohol byť actually dobrý hráč. Tak poď, ukáž sa. Ty, teraz to ideme pozrieť. Keby mi to išlo, že? OK. Tak, ukáž sa. Events. 0 earnings. Žiadny kart nehral. Dobre, tak poďme sledovať ďalej. Rebooty sa o minútu končia, no. Tak dúfam, že uvidíme ešte pekné playe dovtedy. Späť týme Šišku. Tak poď, ukáž sa. Počkajte, asi pridám. OK, keby som vedel písať, že? Písko. Písať neviem. Kamo. Šiška, tak poď. Napísal som to dobre. Ešte na konci. Potka. Ne.
vôbec neviem písať. Tak, nie, zase zle. Tak. Nie. A práve teraz zomrel. Čiže tipsy majú 20 kg. Diumik a Bastianu 7. Pozrieme na Diumika. Alebo počkať. Bastianu 7 a 11 kg. Preukáž sa. Máš nejaký remix? Takže. Nie. To som klikala milom. Bastianu 7. Kamu. Asi ani earnings mať nebude. Jop, 2 earnings. Ale má 342 PR. No, dá sa. Tak poďte. Verím vám dvom, že to vyhráte. Dumík a Bastiano, poďte. Tak Bastiano dostal bump pump. Tak pro Viktor, hej. Čakajte. Kamo, vlastne neviem písať. Čiže máme to. OK. Nechce to príjmať. Tomek sa streamuje, či? Tak poďte. Som zvedavý, kto to vyhrá. 21 hapek, typko vyhľuje sa. Tak nič, dostal bump pump. No ukáž sa. Títo typci si myslím, že to vyhrajú. Jedno duo a všetko solo. Typek má mytický drumgun. Mytik Midas drumgun. OK. Tak poď. Verím ti. Vy to vyhráte. Máš najlepší loot z hry. Best loot pre náš. Tak poď. Verím ti. Ty to vyhráš. Nice. OK. Ako... Tento typek je mighty. Ale nie tak, jak ja, no. Čiže, last hráč. Dúfam, že nekempí. Kempí kamo v carry. Tak poď. Nice. OK, tak ideme do lobby. Dúfam, že sa vám toto videjko páčilo a bol by som rád, keby ste tu zanechali odber so zvončekom a keď chcete vidieť pokračovanie, tak dajte na tomto videu aspoň 10 lajkov a dneska sa s vami lúčim. Čau, čau.